Myslíte si, že sa dnes už nedá na realitách dobre zarobiť? Čo ak je to práve naopak? Že reality sú tým výnosným aktívom, ktoré ti prinesie finančnú slobodu. Kupoval by si byt, o ktorom vieš, že je problémový? On to urobil a zarobil 10 000. Predstav si, že stojíš pred dverami svojho prvého kúpeného bytu. So strachom, s chybami a predsa je to vstup do prístavu, ktorý ti prinesie slobodu. Dlhé roky nevieš nájsť stabilný prístav pre svoj kapitál, ktorý bude pracovať pre teba? Čo by pre teba znamenalo, keby si dokázal získať 10, 20 alebo až 40%? Je mi veľkou cťou, že môžem za týmto stolom sedieť s realitným mentorom a investorom Robertom Kochom, ktorý vlastní viac ako 15 investičných nehnuteľností, pozor, v 3 rôznych krajinách sveta, v hodnote viac ako 2 milióny eur. A vedie jeden z najrešpektovanejších realitných mentoringových programov pre realitných investorov. Ďakujem, Teodor. Predstav si, že by si vedel čítať reality ako šachovnicu. Že by si vedel 5 ťahov vopred plánovať každý ťah. Presne tak premýšľa Theodor Holtman. Realitný podnikateľ, ktorý sa na investora nehrá, on v realitách reálne podniká. Zatiaľ čo väčšina investorov, presne ako ja, hľadáme bezpečné prístavy, Theodor cielene vyhľadáva problémy. Exekúcie, dražby alebo podiely, ktoré dokáže pretransformovať na obrovský zisk. Nie teória, nie YouTube, ale reálna prax. 353 zrealizovaných obchodov. Priemerný čas od kúpy do predaja 146 dní. A teraz dávaj veľký pozor. Priemerný zisk z realizovaného obchodu 169%. Žiadna teória, reálna prax. Theodor dokázal urobiť z chaosu systém, ktorý zarába peniaze. A presne preto sme dnes tu. Obaja sme dokázali chaos premeniť na model, na systém zarábajúci peniaze. Obaja sme si zaplatili mentorov, ktorí nás naučili a my máme z toho výsledky. A dnes ti presne tento systém odhalíme. Dôvod, prečo sme sa rozhodli začať natáčať tieto videá s Robertom, je, že chceme odovzdať know-how vám, poslucháčom a ďalším realitným investorom, o ktorom sa ani nehovorí verejne medzi ľuďmi, investormi. A takisto chceme vytvoriť najväčší realitný podcast na Slovensku s najinteraktívnejšou realitnou skupinou, ktorá bude medzi sebou zdieľať tieto skúsenosti, ale aj zlyhania, ktoré k tomu samozrejme patria, s úspechmi, ktoré všetci chceme nejakým spôsobom dosiahnuť. Presne tak, Teodor. Tento realitný podcast bude prienikom 2 realitných biznisov, ktoré fungujú úplne odlišne, ale prišli sme na to, že ak ich spojíme, sú nezastaviteľné. A presne o tom to bude. Budeme hovoriť o veciach, o ktorých sa bežne nehovorí, o ktorých realitní experti mlčia. My vám ukážeme karty, ako to robíme a ako sa z toho dajú urobiť ešte väčšie zisky. Takže ideme teda na to, Teodor. Poďme na to. Robert, ja o tebe viem, že bol si zamestnaný dlhé roky, povedzme, že si sa naozaj aj vybudoval kariérne a zarábal si nemálo peňazí. Ak môžem byť konkrétny, pracoval si v korporáte ako programátor, kde si zarábal viac ako 5 000 eur mesačne. Veľa ľudí by za tento príjem možno aj zabíjalo, ale z môjho pohľadu si sa rozhodol nepochopiteľne odísť zo zamestnania, kde si dostával 5 000 eur každý jeden mesiac bez toho, aby si musel nejakým spôsobom vychádzať z komfortnej zóny alebo čokoľvek riešiť. A rozhodol si sa zadlžiť, ísť do úplne neznámeho mesta, kde si nikdy nežil, nepôsobil, nemal nejaké extra kontakty alebo zázemie. A dokonca si tam kúpil aj z môjho pohľadu dosť drahú nehnuteľnosť. Naozaj by ma zaujímalo a chcem sa opýtať, lebo určite to bude zaujímať aj poslucháčov, prečo si to prosím ťa urobil? To je presne tá otázka, ktorá trápi asi každého jedného začínajúceho buď investora alebo človeka, ktorý chce mať v živote niečo inak ako má. Ten príbeh začína ešte dávno. Ten výsledok, ktorý si popísal 5 000 eur mesačne v nemeckom korporáte, nebol som úplne programátor, bol som automatizačný technik v energetike, skvelá vec, za ktorým sa skrýva množstvo práce a ver mi, že nie istoty.
Lebo istota je len dovtedy, kým ti príde posledná výplata a dokedy poslúchaš. A to je nezlučiteľné so mnou. Ja som svoju prácu vnímal ako nástroj na to, aby som sa dostal takzvané za vodu. Aby som sa dostal k finančnej slobode. Ale začalo to ešte dávnejšie, ešte pred 9 rokmi, keď moja predstava o živote ako vysokoškolského inžiniera narazila na 1/10 plat toho, čo si teraz povedal. Moja prvá výplata bola 500 eur a to je úplne jasné každému, že toto nie je sloboda, toto nie je život, toto je otročina. Musel som s tým niečo robiť. To nie je akože možnosť, to bola nutnosť. Vychádzal som z nutnosti a chcel som niečo lepšie. A zistil som, že nehnuteľnosti sú jeden z najefektívnejších nástrojov, ako sa tam čo najrýchlejšie a najistejšie dostať. Možno teraz so mňou nebudeš úplne súhlasiť, lebo ty to robíš inak a viem, že v určitých kontextoch ešte lepšie ako ja, ale v 35-ke dosiahnuť finančnú nezávislosť pomocou nehnuteľností mne prišiel náročný, ale veľmi akceptovateľný výsledok. Čiže čo som vlastne urobil? Nakúpil som byty v obrovských objemoch a dnes z nich žijem. O tom, ako som to presne urobil, si ešte povieme. Ale premostím na teba, Teodor, pretože ja o tebe zase viem, že ty doslova miluješ problémy. Vieš nám vysvetliť, alebo vlastne povedať, čo je za tým, že si človek vyberie niečo náročné, ťažké, čo bežný investor aj ako ja, a to sa považujem za profika, sa na to aj nepozrie. Ako zmýšľaš? Ako je to vôbec možné? Ďakujem za otázku. Môžem povedať, že ma formovala minulosť, respektíve ja už dlhé roky podnikám a podnikanie je späté vlastne s problémami, respektíve s prekonávaním nejakých prekážok. Môžeme aj povedať neustálych prekážok, ktoré prichádzajú každý jeden deň, neustále, nemilosrdne, môžeme to tak nazvať. Nikto nikoho nikdy nešetrí v podnikaní. A možno práve preto, že som aj dlhé roky, keď som bol ešte dieťa, hral šach, ktorý je tiež o riešení stále ďalších problémov, stále predvídaní vlastne ďalších ťahov, vyhodnocovaní vlastne situácií, tak vždy s každou nejakou prekonanou prekážkou alebo skúškou som chcel niečo viac. Ako si aj ty povedal, že už si nechcel to, čo si mal, aj tých 5000 eur, čo je síce super, veď akože prečo nie, ale vieš, akú daň si za to zaplatil a chcel si niečo viac. No a mňa práve motivuje zvládať väčšie výzvy, dosahovať ako keby väčších výsledkov a preto som sa aj rozhodol, keď som uvažoval nad vstupom do realít, respektíve my sme urobili vo firme komplexnú analýzu toho, že prečo reality, či naozaj reality, či to dáva zmysel. No a v tom momente sme hľadali niečo alebo nejakú stratégiu, ktorá je iná a ktorá je relatívne zaujímavo zisková. Okay. A snažili sme sa nájsť ten kľúč na tie problémy alebo na tie výzvy, ktoré s tým súvisia, aby sme mohli eliminovať to riziko, ktoré v podstate v tých realitách je. Vieš nám aj povedať, čo sú to vlastne za problémy? Lebo ja som naznačil, potvrď mi to alebo vyvrať, sú to exekúcie, sú to nejaké problémy na nehnuteľnosti, na ktoré ja sa bojím vôbec pozrieť, lebo ich neviem riešiť. Ale ty tam vidíš za tým asi niečo iné. Odhalíš karty, že čo? No, ide o to, že existuje v rámci realít nejakých, povedzme, 10 kategorických problémov, ktoré sú rôzneho typu. Ty si spomenul napríklad podiely. Čiže problematika spoluvlastníckeho toho vlastníctva alebo spolupodielnictva je jedným z nich. Ďalšia kategória, ktorú si tiež spomenul, sú finančné problémy. Či ich nazývame exekúciami, respektíve exekúcia je už len výkon tej pohľadávky alebo toho dlhu, ktorý tam vznikne, alebo iný spôsob, tak vždycky je to ten finančný problém. Ďalej môže byť problém technický stav. Ďalej sú napríklad neprededené nehnuteľnosti, čo je tiež samostatná kategória, ktorá sa rieši inak. No a takto vlastne ich je plus minus 10.
s tým, že každý jeden sa dá nejakým spôsobom vyškálovať, za aký čas sa dá vyriešiť. Čiže ja sa na to nepozerám spôsobom, že je problém a neidem do neho, ale skôr my máme každý problém nacenený, aby sme vedeli, za akú cenu sa nám oplatí do neho ísť alebo nakúpiť tú nehnuteľnosť s tým problémom a následne my vieme, aký dlhý čas nám bude trvať vyriešenie toho problému. Ak správne chápem. Teraz som ja niekto, kto pozerá tento podcast a nepozná vlastne, ako sa robí to, čo robíš ty a ako zarábaš peniaze. Čiže ty máš nejaký problém z týchto 10, ktorý má určitú nákladovosť v zmysle vyriešenia, času, možno aj nejakých financií a vieš a dokážeš ho vyriešiť s určitým ziskom. Chápem správne? Presne tak. Každý jeden problém, ktorý v realitách existuje, vieme vyriešiť. Každý jeden. Je to vždycky len otázka času a potom my už len počítame tú návratnosť, či sa nám oplatí vzhľadom k času do toho investovať peniaze alebo nakúpiť danú problémovú nehnuteľnosť. To je celé. No znie to super. Daj nám aj nejaký príklad, aby proste diváci vedeli si to predstaviť, lebo aj mňa to zaujíma a čísla neklamú, je tak? To máš veľkú pravdu, preto my vždycky vychádzame zo štatistík, ktoré meriame neustále, čo sa týka zobchodovaných nehnuteľností, čo sa týka času realizácie. Preto vlastne vieme následne s tými číslami pracovať. Chápem. My sme sa dohodli, že vlastne tento podcast bude konkrétny, aby to neboli len také všeobecné bajky, poučky a to, čo odznieva možno v iných podcastoch. Môžem zazdieľať napríklad jeden prípad alebo jednu nehnuteľnosť, ktorú sme riešili, ktorá bude určite zaujímať veľmi veľa realitných investorov alebo aj celkovo ľudí, lebo kúpili sme nehnuteľnosť z dražby, čo už samo o sebe je rizikový faktor, lebo štandardný nákup cez dražbu je naozaj iný. Znie to komplikovane. Áno. No a kúpil som byt, ktorý bol v úplne pôvodnom stave. To si predstavte niečo v zmysle, že sa postaví panelák a 40 rokov v tom byte neurobíte, že doslova nič. Iba ho ničíte. Iba presne sa užíva, ničíte ho a tak ďalej. Respektíve my nie, ale ten, kto tam ako nejakým spôsobom akože býva. No a čo bol ten kľúčový problém, kvôli ktorému vlastne ani prakticky na tej dražbe to nechcel nikto kúpiť okrem mňa a možno ešte jedného kolegu, že dlhodobo daný byt užíval prakticky, môžeme ho nazvať neplatiacim nájomníkom alebo človekom, ktorý nemá žiaden právny ani iný dôvod sa nachádzať vlastne v danom byte. Toho sa my bojíme tiež, tých neplatiacich nájomníkov. Našťastie sú riešenia, ale povedz mi, ako si to ty vyriešil, lebo to je to kľúčové, dostať ho tam mať preč. Alebo mu to predať, že? Áno, to je ideálny scenár, ak človek, ktorý býva v nehnuteľnosti, si ju aj odkúpi. V tomto prípade to vôbec také jednoduché nebolo. Chápem. Môžem povedať, že bol to jeden z prvých prípadov práve nehnuteľnosti, kde niekto býval a nemali sme na to vlastne ešte ten model, ale vedeli sme ho nájsť. Vedeli sme zistiť a naučiť sa, akým spôsobom sa s tým dá efektívne pracovať. Čiže vlastne my sme nakúpili byt v Dunajskej Strede za, teraz možno trošku budem strieľať, lebo úplne presne si to nepamätám, okolo 50 000. Plus minus, možno 55, nie som si istý. A následne sme prišli do bytu, hej, tam už nás vlastne čakal ten užívateľ. Hostiteľ. Hostiteľ, hej. Toho bytu. Možno potom vieme ukázať aj nejaké fotky a podobne, hej, že ako to tam vyzeralo. No a samozrejme každý má svoj nejaký príbeh, nejakú predstavu a ten človek nechcel odísť, samozrejme, z tej nehnuteľnosti. Staré známe, prečo by chodil preč, keď býva zadarmo. Nedáva to zmysel, predsa, že? Presne tak. Myslím, že nejakých 10 rokov tam žil naozaj, že zadarmo, že nikto to neriešil, nikto to nevedel v podstate vyriešiť, až kým sme naozaj nekúpili daný byt a nevyriešili to. No a celé to bolo o tom, že keby sme to riešili štandardnou žalobou na vysťahovanie,
To znamená, že by sme získali exekučný titul na vysťahovanie a exekútor by vlastne danú osobu presťahoval alebo vysťahoval, lebo to je vysťahovanie, alebo exekučný titul na vysťahovanie. Tak by to trvalo cca 2 roky a stálo tisíce a tisíce eur. Hej, okay. Lebo keď ty napríklad prenajímaš nehnuteľnosť nejakému nájomníkovi a on prestane platiť, tak to neznamená, že ty môžeš prestať platiť správu bytového domu alebo energie. Nemôžem prestať? Ja neviem, povedz mi ty. Prirodzene, že nemôžem. Môžem na chvíľku, ale banke musím zaplatiť, lebo to je môj najlepší parťak. Presne ale tak. K tomu sa dostaneme. Že presne tak. Čiže ty stále máš s tým spojené tie náklady, ale ty nemáš ten príjem, s ktorým vieš hradiť tie náklady. Takže tam je veľký boj s časom, na ktorý vlastne ten zákon, ktorý je momentálne nastavený, veľmi neprihliada. Preto vlastne my aj hovoríme, že vlastne ten nájomník alebo ten užívateľ nehnuteľnosti je taká chránená zver, ktorá má väčšie práva ako majiteľ nehnuteľnosti. Ešte som sa úplne nestretol s tým, že by v podstate ten majiteľ možno nehnuteľnosti, keby prestal platiť vlastne všetky tie náklady, ktoré s tým sú spojené, tak čo by sa stalo? No pravdepodobne on by nadobudol exekúcie a od neho by boli ešte vymáhané tie prostriedky, ktoré by on potom mohol vymáhať. A dostali by sme sa do začarovaného kruhu, ktorý nikam nevedie. Tým, že my riešime tie problémy prakticky, aby sa reálne vyriešili, nielen na papieri boli pekne akože dané, tak sme zvolili inú stratégiu. Tou stratégiou, samozrejme okrem všetkých právnych krokov, ktoré sú nevyhnutné, bolo sa dohodnúť s daným užívateľom toho bytu, aby v čo najkratšej dobe alebo čo najrýchlejšie odišiel alebo sme ho presťahovali niekde inde. Áno, to je vždy tá najlacnejšia, najrýchlejšia možnosť. Presne tak. V každom prípade ľahšie sa to povie, ako urobí, lebo vlastne zvolili sme postup, že sme začali s daným človekom komunikovať pekne, milo a tak ďalej. Samozrejme sme mu vysvetlili jeho možnosti, jeho práva, záväzky a tak ďalej. Títo ľudia väčšinou samozrejme si nevedia dovoliť bývať v danej nehnuteľnosti, ktorej bývajú. Jasne. To znamená, že väčšinou je ich potrebné presťahovať vlastne niekde inde. Hej. V tomto prípade sa nám podarilo presťahovať toho človeka do ani nie inej nehnuteľnosti, ale k jeho rodinným nejakým príslušníkom, známym alebo niečo v tom zmysle. Trvalo to 3 mesiace neustálej komunikácie, chodenia na obhliadky s tým človekom, lebo najprv chceli ísť niekde inde a rodinných príslušníkov povedzme, že nemal. Hej, až na konci sme zistili, že vlastne ich má a môže k ním ísť. Že on by chcel vlastne bývať v Ružinove v Bratislave, že keď to vybavíte zadarmo, tak on pôjde, hej? Väčšinou tá predstava je samozrejme, že úplne že skreslená, iná a tak ďalej. Je to veľmi časovo náročné. Preto aj, ako sme sa rozprávali, ty si na začiatku hovoril, že vieme zarobiť 100%, investorom 10% a tak ďalej. Nepoviem, že nie. Áno, dá sa to, ale je za tým naozaj kopec práce. Chápem. Hej, že tie 3 mesiace nie sú o tom, že sedíš za stolom a čakáš, kým právnik pošle výzvu a dáš mu 100 korún a je všetko v poriadku. Vôbec takto to nefunguje. Ideš proste do toho terénu, komunikuješ s tým človekom, kupuješ mu veci, ktoré v podstate nikdy ti nevráti, dávaš mu vlastne peniaze, ktoré ti nikto nedá späť, chodíš s ním na obhliadky, tráviš čas, proste naozaj to riešiš až do momentu, kým to nevyriešiš. Môžem povedať úplne na rovinu, že pri tomto prípade som mal vlastne ako v úvodzovkách noc, kedy som prakticky nespal. Hej, že ľahol som si a uvažoval som stále nad tým, ako to vyriešiť. No. Až mi napadla vlastne tá čarovná myšlienka, kde som vlastne potom ju aj preveril s právnikom a na základe toho sme to vedeli celé zrealizovať. Ale bolo to zase vyústením tých mesiacov komunikácie, riešenia a tak ďalej. Toto určite divákov bude zaujímať, lebo zatiaľ si popísal množstvo problémov, ktoré sú z môjho pohľadu neriešiteľné. Ty ich dokážeš riešiť, ale ako môže byť toto ziskové? Lebo za tým je asi kopec práce. Vieš nám dať čísla? Lebo určite sa hovorí, že aspoň ja to tak vnímam, že ten flipping je výnosnejší než ten model, ktorý robím ja dlhodobého nájmu. Ale je za tým niečo, čo ja neviem. Povedz nám vlastne, čo to je. Ako je to možné?
No v podstate tie čísla neklamú, štatistika neklame, to je jasné, čierne na bielom, sú k tomu zmluvy, podklady, hoci kto môže hovoriť hocičo, ale keď to máš čierne na bielom, tak to nemusí vlastne zaujímať. My sme kúpili ten byt, myslím, že okolo 50-55 tisíc, no a predali sme ho za nejakých 78. Okay. Myslím, že cca 78 tisíc. To znamená, že sa nám tam vytvoril krásny vlastne nejaký zisk, nejaký priestor s tým, že náklady boli pár tisíc na hlavne presťahovanie a podobné veci. Samozrejme náklady na bytové družstvo, ktoré sme platili každý jeden mesiac bez kompenzácie. A po 5 mesiacoch sme vlastne celý projekt uzavreli od nákupu až po predaj. Čiže nám tam vyšiel nejaký zisk cca 20 000 eur. A tak to je celkom fajn. Tak za 5 mesiacov 20 000 eur jeden projekt si myslím, že nie je zlé, keďže súbežne takto ti beží alebo takto realizuješ desiatky, stovky nehnuteľností projektov. Čiže to je za 5 mesiacov nejakých 20-30%, dobre počítam rýchlo. Cez 30% bol zisk. Tak to je krásne. No, to znie super. Klobúk dole. Ďakujem. A čo mňa napríklad fascinuje, alebo je pre mňa úplnou neznámou, ktorú sám by som rád ako nejakým spôsobom od teba počul alebo zistil, je, že ty nakúpíš z môjho pohľadu drahú nehnuteľnosť za 100 000 eur, lebo byty v Bratislave ani v Dubaji a nikde nestoja pár korún. No a dokážeš to prefinancovať bankou pravdepodobne alebo niekým, ale stále nerozumiem, že kde na tom urobíš ten veľký zisk alebo to vysnené bohatstvo, o ktorom všetci tí realitní investori hovoria. Ja samozrejme ich sledujem a vzdelávam sa, ale nikdy som nikde nepočul, nevidel, že proste nejakú reálnu metriku, nejaké reálne čísla, proste, že tu som kúpil za toľko byt, banka bola, neviem, v nejakej výške. Vedel by si mi to objasniť a určite aj posluchačov by toto veľmi zaujímalo. Možno ti poviem niečo, čo ťa prekvapí. Ja na tých bytoch nezarábam. Ja ich dotujem. OK. A to nie som asi veľmi dobrý realitný investor, že? No, neviem, tam za tým asi niečo bude. Prirodzene. To je niečo, na čo sa pozerá začínajúci realitný investor trošku veľmi úzko prso. To, čo je okamžité uspokojenie a okamžitý zisk, sa volá ten cash flow. Znamená, príde ti nájomné, zaplatí všetky výdavky v zmysle réžie, v zmysle požičaných peňazí z banky, čiže úveru. A áno, dá sa to urobiť aj jemne do plusu, ale každému je jasné, že z pár bytov proste nebude žiť, hej? Jasné, môžeme sa baviť v čase, áno, lenže to je 5, 10, 15 rokov, ale to je dlho, že? To nechceme robiť. No, v čom je ten figel, aby som nechodil okolo horúcej kaše? To je len jedna premenná, ktorá do toho vstupuje. Najväčšie peniaze, čo som kedy zarobil, a väčšina investorov realitných, ktorí robí dlhodobý prenájom, je z objemu. Znamená, všetci to poznáme, ten investičný svet funguje na percenta. Z 1000 je 10%. Koľko? Málo, áno, presne, to je správna odpoveď. Málo. To nemusíš ani počítať. Je to 100. No prosto máš na pekný večer s frajerkou, hej, alebo s manželkou. Zo 100 000 to už je 10 000. To je napríklad jeden byt, dobre, dajme realitu bratislavského trhu, 170 000 garzonečka, ktorá narastie o 10%, máš 17 000 ročne. Hej? Okay. Ale čo tak ísť z milióna? To už sú zaujímavejšie čísla. To už je 100 000 ročne, to už máš na 2 roky aspoň mojich životných nákladov vyžitie. Áno, ja ho v určitom momente dotujem, ale len preto, lebo poznám všetky čísla. A to ešte nie je všetko. Okay. Tá tretia plemenná je to, že ty, počúvaj, alebo možno aj nie ty, možno niekto iný, spláca tvoj dlh. A sú to dvaja kamoši. Jeden z nich je nájomník, ktorému riešiš nejakú bytovú potrebu, a druhý je systém, inflácia, ktorá požiera sama seba, pretože tak je systém nastavený skrz tlačenie nových peňazí. A keď toto všetko dáš na výsledovku, a dám konkrétny príklad, na miliónové portfólio s 3,5% úrokom, viem to teraz presnejšie, lebo som robil prezentáciu pre svojich realitných investorov, tak ročne splatíš nejakých 19 000 miliónového úveru. Nie je veľa, nič moc. Že? Lenže keď ti narastie povedzme o 5%, tak to máš 50 000
a na nájomnom, dobre, aby som bol reálny, niečo zaplatíš. Čiže z 50 plus 19 to máš 69. 9. Nie je to cieľené, to číslo, hej. Niečo zadotuješ, pár tisíc, dajme tomu 4 tisícky, tak 65 tisíc je tvoj reálny zisk, štatisticky. OK. Ale my nemáme radi štatistiky, že? Ja mám. Ja tiež, ale máme radi, keď sme nad ňou. A nad ňou znamená, že áno, trh hovorí 4, 5, 6%, ale čo tak robí 10, pretože poznáš ten trh tak ako ty. Uh-huh. Ty búraš všetky štatistiky, všetky predsudky, že v realitách sa robia 4%. No nie, robí sa ďaleko viac, to sú desiatky percent, keď počítaš so všetkým. A o tom celom je. V jednoduchosti je to o objeme. Uh-huh. A ako tento objem, aby pracoval pre teba, je kľúčový vytvoriť ho a potom vyťahovať doslova na svoj účet. A ako ho vyťahovať, o tom sa budeme baviť trošku neskôr. OK. Čiže ak tomu správne rozumiem, celé je to o objeme, celé je to o tom, že kúpiš drahú nehnuteľnosť, ktorú ti vlastne zafinancuje banka, čiže neplatíš alebo nedotuješ to zo svojich peňazí, ale z bankových. Tak. No a vedel by si uviesť nejaký konkrétny príklad, že neviem, nejakého bytu alebo niečoho, čo si kúpil a ako vychádzajú tie čísla, aby sme mali vlastne nejakú, nejaké reálne masíčko, lebo mňa to osobne veľmi zaujíma a určite aj všetkých poslucháčov. Áno. Dám konkrétny príklad realitného investora, ktorý kupoval na prelome 1. a 2. kvartálu tohoto roka byt konkrétne na Boroch v Bratislave. Kúpna cena bola 155 000 eur za 1,5 izbový byt, deklarovaný 1, marketingové 1,5. Záleží, komu predávaš a čo kupuješ. Jasné, OK. A plus garážové statie, plus zariadenie, dostali sme sa na nejakých 175. Teraz presne neviem, ale nejako takto. Hej. OK. Reálne nájomné, ktoré sme na ňom vedeli dostať, bolo 750 eur, čo vychádza niekde okolo 4% výnosového percenta, ktoré všetci realitní investori majú veľmi radi. Uh-huh. Ja tiež, ale je to kontext. Hej? Uh-huh. Že kúpili sme tento byt, zafinancovali sme to, pozor, 90% financovaním s úrokom 1,19. Super. Prečo? Lebo to je presne to know-how, keď poznáš svoj trh, poznáš, že niektoré projekty, o tom sa tiež budeme baviť, že ja mám rád novostavby. A áno, aj to je búranie mýtov, že novostavba vie zarábať, keď vieš ako. Tak sme zafinancovali 1,19 Tatra banky, pretože to bolo dotované developerom. A zrazu máš aj cash flow z toho až 150 eur na 30 rokov. A výnosové percento 4 v objeme 175 000 byt. Ktorý, pozor, nemá štatistiku 4-5% rast ročne, ale viac, pretože to je rozvíjajúca sa lokalita. Čiže tieto čísla sú reálne od môjho klienta, ktorý má takýto byt a čuduj sa svetu, krásne ho prenajal, lebo to je presne pre cieľovú skupinu, ktorú my máme radi. Čiže ľudí, ktorí majú peniaze. Perfektné. Akože toto znie naozaj veľmi zaujímavé, až by som normálne možno do toho išiel. Ale postoj, ty máš možno niečo lepšie, že? OK. Teraz ešte ostaňme pri tebe. Chcem sa ešte opýtať dve veci. Jedna vec je, že vlastne danému vlastne tvojmu realitnému investorovi, klientovi, ktorý ti zveril dôveru a myslím, že je teraz veľmi spokojný, vychádza aj Ako je ten pomer príjmu s nákladmi? Vychádza mu pozitívny cash flow, alebo je na nule, alebo ako to má? To je jedna otázka. A druhá otázka, čo sa stane, alebo kedy dôjde do momentu, že vlastne bude ten úver splatený, alebo zarobí vlastne tie veľké peniaze. Lebo ako si hovoril, je to o objeme, je to o tom, že kúpiš nehnuteľnosť za nejakú cenu, ktorú dotuje banka. V tomto prípade 90%, čo mne banka 90% nedala, že nikdy na nič, čo fakt je zázrak pre mňa počuť. Vedel by si nám to trošku ozrejmiť? Toto je výborná otázka, Teodor, pretože toto sa štandardizovať veľmi ťažko štandardizuje, pretože toto je modelový príklad človeka, ktorý vedel natiahnuť splatnosť na 30 rokov, dostal výborné podmienky v banke, lebo to bol jeho prvý úver na 90% financovanie. V kontraste, keď zoberieme niekoho, kto má kratšiu splatnosť a dostane 3,5% úrok, dajme tomu 20 rokov a 3,5%, o pozitívnom cashflowe sa nemôžeme baviť na mesačnej báze. V Bratislave vôbec nie, možno v iných lokalitách áno, tie ja nerobím, nepoznám. A inými slovami, klient, ktorý to urobí takto a má tieto možnosti, vie mať aj na tú kávu každý mesiac, ak to urobí týmto modelom.
kedy uvidí klient reálne peniaze, alebo realitný investor, ja ich nazývam realitní investori, lebo klient to úplne nevystihuje to, čo robíme, tak to je presne to okamžité uspokojenie, alebo okamžitá bolesť, v zmysle mám pozitívny alebo negatívny cash flow, to vidíš každý mesiac, alebo možno každý rok na výsledovke. Ako náhle, kedy vieš z toho reálne žiť, je, že z jedného bytu proste reálne žiť nebudeš. Možno tak za 20 rokov, keď ho reálne predáš, bude mať hodnotu trojnásobnú, čo si kupoval, splatíš úver, vtedy si možno rozpustíš nejakých svojich 300, 400, 500 tisíc. Každý mesiac si nasekáš 5, myslím 1000 a dožiješ šťastných 10-20 rokov. Napríklad. Ale to je pomalé. Akože dá sa, nie je to zlé, nič proti tomu, len ja mám rýchlejšie a istejšie. A keď to chceš robiť rýchlo a isto, musíš čo najrýchlejšie urobiť objem. Znamená, že týchto bytov nemôžeš kúpiť 1, 2, 3, ale keď to dáme do cenovky, tak aspoň 7 v objeme 1 milióna. A z týchto bytov už na kvantitu vieš reálne niečo mať. OK, zase modelový príklad, môžem mať na kávu každý mesiac pár tisíc alebo doplácať pár tisíc. Ale to, čo sa deje v pozadí za každou nehnuteľnosťou, rast a splácanie, to je ten kľúč, kde sú tvoje reálne peniaze na tej výsledovke, ktoré potrebuješ dostať von. A to sa v určitých cykloch raz za 2-3 roky dá spraviť, že 200, 300, aj viac tisíc ti pristane na účet z tvojich nehnuteľností. A to nie je o cash flow, to je iný model, ktorý ja som nazval model na rast kapitálovej hodnoty nehnuteľnosti a ten je čisto závislý na objeme. Áno, aj výnosové percento, to o tom nie je debata, to je dôležité, ale výnosové percento bez objemu je ako nadúpané auto bez paliva. Čiže je to presne o tom. Rozumiem. A podľa mňa úplne pecka. Toto som ja chcel počuť a som presvedčený, že aj všetci ostatní, lebo nikto to zatiaľ som nenavnímal, že by to povedal takto priamo čiaro, že áno, tu máš peniaze, takto ti pristanú na účte, tu máš nejaký cash flow, ktorý je pozitívny alebo negatívny, alebo nejaký podľa toho, ako to celé vieš akože poskladať, ale principiálne ty kúpíš, nastavíš, nič nerobíš a čakáš vlastne pár rokov a pristanú ti vlastne tie peniaze na účte. Principiálne, koncepčne áno. Možno by som poupravil, áno, niečo musíš urobiť, aby sa toto stalo. Okay. Lebo každý, kto kupoval byt a zariadzoval ho, vie, že to nie je úplne akože náročné, ale nejakú súčinnosť alebo nejakú aktivitu na to treba. A áno, asi aj každý jeden z divákov, ktorý sleduje tento podcast, si uvedomil, že vytvoriť miliónové portfólio, za tým je toho viac. Banka ti musí požičať. Musíš mať stratégiu a celé to ukočirovať. To je presne ako u teba. Za tým je to know-how, o ktorom, keď chcete, môžeme sa baviť. Keď napíšete do komentára, čo z toho, čo som teraz ja napríklad povedal, by vás zaujímalo, do ďalšieho podcastu viem odkryť karty. Ale myslím, že teraz by sme mohli prejsť zase na tvoju tému. Povedzme si na rovinu, každý z nás robí tie reality úplne inak. Ty kupuješ novostavby, ja second-handové nehnuteľnosti. Ty prefinancúvaš vlastne všetko bankou, ja nebankovými vlastne inštitúciami. Ty riešiš vlastne štandardný nájom alebo investuješ do tých nehnuteľností v pravom slova zmysle. Ja nechcem mať nájomníkov, rozumieš? Rozumiem ti. Kde vidíš vlastne tie prieniky v týchto stratégiách, možno nielen našich dvoch, ale všeobecne v tom realitnom svete? To je jeden z dôvodov, prečo vlastne sme urobili tento podcast, lebo sám život prináša presne tieto situácie. Že ja si myslím, že môj model je nejaký dobrý alebo zlý a keď ho skombinujem napríklad s tým, čo si ty teraz povedal, čo priniesla reálna prax, poviem konkrétny príklad našeho realitného investora, ktorý pred daný rok vyťahol z banky maximum, čo vedel a ostalo mu 50 až 70 tisíc voľného kapitálu. Každý realitný investor, keď chce byť aspoň v krajskom meste, vie, že to je proste málo na to, aby kúpil reálny byt. A presne tu nastal prienik. Čo s tými peniazmi? Ty robíš svoj biznis, dovolím si povedať, úplne že na high leveli, v kontexte toho, že viete vyriešiť problém, ktorý prináša peniaze. A v určitom časovom okne, keď ten kapitál ja neviem inde využiť, tak viem urobiť flip. Ale tu je to kľúčové, ja neviem.
To vieš ty. A môj kapitál môže zarábať aj na jednom, aj na druhom fronte. To je presne príklad z praxe, ktorú ja vnímam, že prečo tento podcast. Ono tieto svety za mňa sa nevylučujú, práve podporujú v určitých kontextoch. A čo ty, Teo? Ako to vnímaš ty? Vedel by si predstaviť v určitých prípadoch, že by si išiel aj do tohoto pasívneho investovania? Podľa mňa si to Robert veľmi dobre vystihol, lebo veľmi veľa realitných investorov si myslí, že môže robiť len jednu konkrétnu stratégiu alebo len jeden konkrétny typ. Nakupovať len v Bratislave, len byty a ešte aj v tých bytoch si to tam vyselektujú, aby si zužovali všetky dostupné možnosti, ktoré v tých realitách sú. To, čo si povedal, zastávam úplne maximálnym spôsobom, lebo naozaj sú ľudia, ktorí majú bonitu a je škoda nevyužiť vlastne tie systémové nastavenia, ktoré v podstate ponúkajú. Na druhej strane naozaj je tiež výhodné kúpiť nejaké byty, buď ich dať do prenájmu, alebo ich flipnúť. Dajú sa aj záhrady prenajímať, aj také veci robíme. Čiže toto je to, čo som chcel povedať. Je to tak. Ono je presne, keď spojíš dvoje svety a vyťažíš z nich maximum, tak je to nezastaviteľné. No a teda, o čom sa budeme baviť na budúce? Máš, Teodor, nejaké fakt, že perly, nejaké unikátne situácie, ktoré si riešil a možno zazdieľaš v ďalších podcastoch? Ak budeš chcieť, alebo možno diváci o to prejavia záujem, vieme sa napríklad baviť o tom, ako som presťahoval neplatiaceho nájomníka za 1 mesiac, alebo ako som sa dohodol s nie mojimi rodinnými príslušníkmi, ale v spoluvlastníctve s 3 ľuďmi na jednom rodinnom dome, alebo ako sme predeďovali po zosnulých, mŕtvych, ja ich volám mŕtvoly na LVčku. OK. A mnoho ďalších rôznych prípadov, ktoré človek nevidí naozaj ani vo filme. Normálne som si to vizualizoval a za mňa sú to neriešiteľné problémy. Určite napíšte do komentára, ktorá z týchto tém, ktorú Teo spomínal, by vás zaujímala, prípadne navrhnite nejakú vlastnú tému, ktorú prípadne riešite a myslím si, že Teodor ju už určite riešil, alebo sa s ňou stretol. Je tak? Je to veľmi pravdepodobné. Robert, čo od teba môžu posluchači v nasledujúcich podcastoch očakávať? Alebo aké unikátne know-how, ktoré ešte nebolo vyslovené v týchto končinách, vieš zazdieľať a mohli by sa tiež stať milionármi ako si ty? Najviac vnímam, že medzi realitnými investormi je najpalčivejšia téma práve to, aby keď prídeš do banky, banka ti chcela požičať. Že je doslova vytvorenie tej bonity tak, aby ten 1 000 000 si dostal. Lebo ono to nie je jednoduché, ale ak určité kroky dodržíš, je to viac než reálne. Máme tu už príklady z praxe, sám som toho príkladom, že to ide. A tiež vnímam ako veľmi zaujímavú tému, že my sa nemusíme obmedzovať na jeden jediný trh, tých trhov je viacero. Dá sa to urobiť tak, aby si na každom trhu vytlačil alebo získal maximum a zatiaľ o tom na našom slovenskom podcastovom svete nikto nespomínal túto tému. Napíšte určite do komentára, či vás toto zaujímalo, prípadne navrhnite vlastnú tému. Pre tých, ktorí sú stále viac, sme si pripravili špeciálny darček. Vyplňte dotazník pod videom a my vám ho pošleme na váš e-mail. Nezabudnite dať like a odber, aby ste získali hodnotný obsah a darček. Poďme spolu vybudovať najväčší realitný podcast na Slovensku. Teším sa na to.